to developeri hlavne v regiónoch na to úplne zabúdajú. A architekt a projektant častokrát nemá tú spätnú väzbu od toho publika, lebo s ním nie je v kontakte a to je úplne normálne, tak proste nedokáže zapracovať tak ten pohľad toho klienta do toho projektu, ako napríklad my. Sme si vedomí silných stránok, slabých stránok toho daného projektu a hneď vieme, že pre koho je ten projekt de facto určený. Magazín Nehnuteľnosti.sk. Tak predpokladáme, že vlastne ten developer už pozná to územie, vie kam ide. To znamená, že má nejakú územnoplánovaciu informáciu, už sa pravdepodobne poradil na obci alebo s miestnym architektom. Tým pádom pozná tú mikrolokalitu a tam je dôležité, ten prvý krok je nejaká zastavovacia štúdia alebo hmotová štúdia, ktorú si vlastne nechá vypracovať od toho architekta, ktorý mu ako keby že maximalizuje ten jeho nejaký profit, ktorý vie mať z toho daného konkrétneho územia. A čo je ten ďalší krok? No, následne ten ďalší krok je analýza. Že analýza, my to voláme, že analýza zrealizovateľnosti a ona je častokrát veľmi taká podceňovaná z toho titulu, že to developeri hlavne v regiónoch na to úplne zabúdajú. A tá analýza zrealizovateľnosti má ukázať to, že ako ten projekt samotný je efektívny z pohľadu nejakej ekonomiky, z nejakého pohľadu budúceho vývoja, čo je tam vlastne vhodné realizovať a na základe tej analýzy zrealizovateľnosti dostaneme potom už aj nejaký konkrétny výstup. Že áno, takýto projekt by tam mohol byť, toľkoto bytových jednotiek by mohol mať, takáto je nejaká ekonomika toho projektu. A ako by mala vyzerať tá analýza zrealizovateľnosti? Môžem hovoriť o tej našej, lebo tak každý si vie tú analýzu realizovať individuálne, ale u nás sa skladá zo 4 ďalších takých, by som povedal, že podanalýz alebo čiastkových analýz. Prvá je analýza konkurenčného prostredia. Tam sa analyzuje jednoducho, čo je k dispozícii v tom konkrétnom momente na aktuálnom trhu. Určí sa teda sekundárna a primárna konkurencia toho projektu, že či to budú byty alebo či to budú rodinné domy. No a potom sa vlastne každá z tých nehnuteľností, ktoré sa analyzujú v rámci toho konkurenčného prostredia, tak na každú sa napríklad robí individuálna SWOT analýza, pozerá sa v podstate na to, že v čom je ten projekt iný, čo ponúka, aké bytové jednotky, v akých cenách a to isté sa deje napríklad aj pri second-handovom trhu, to znamená starších nehnuteľností, aby sme my vedeli povedať, že toto je naša aktuálna konkurencia, toto sú takéto nejaké projekty dneska tu k dispozícii, alebo takéto staršie nejaké nehnuteľnosti a taktiež sa prihliada na budúcu konkurenciu. A z tohto dôvodu je to veľmi dôležité vedieť, poznať to prostredie, lebo môžeme urobiť nejakú inú dispozíciu, nejaký iný mix bytov, ktorý v tom konkrétnom čase a v tom prostredí nebude mať až takú veľkú konkurenciu. Čiže to je vlastne analýza prostredia. Na základe tej analýzy prostredia sa postupuje potom ďalej, že sa zadefinuje presný ten objem toho samotného projektu a zadefinujú sa nejakým spôsobom orientačné dispozície a ide sa na tzv. SWOT analýzu. SWOT analýza úplne rozmienia ten projekt na drobné. Sú to silné stránky, slabé stránky, príležitosti a hrozby a v rámci tejto analýzy sa prihliada vyslovene na to, že ako je ten projekt stávaný. Čiže to je SWOT analýza, no a na základe tej SWOT analýzy sa potom ešte vyvíjajú alebo robia napríklad cieľové skupiny. To znamená, že máme nejaký konkrétny projekt v nejakej konkrétnej lokalite, sme si vedomí silných stránok, slabých stránok toho daného projektu a hneď vieme, že pre koho je ten projekt de facto určený. A na základe toho, jednak tam môžeme mať napríklad vekovú štruktúru tých ľudí, ekonomickú štruktúru, ich postavenie, sociálne postavenie a tak ďalej. Ešte ma napadá napríklad, že komunita, lebo ešte aj podľa komunity sa dá rozdielovať, že pre koho tie byty chceme stavať a robiť, tak tým pádom my to vieme potom úplne presne zacieliť v ďalšej analýze, a to je analýza dispozícií. Lebo máme nášho cieľového klienta. Vieme, ako ten klient vyzerá, respektíve máme ich viacero, tých cieľových skupín a tomu prispôsobujeme vlastne dispozície. Analýza dispozícií v mojej praxi sa nám nestalo,
že by sme zrealizovali niečo, čo architekt alebo projektant nakreslil alebo navrhol v prvom kole. Architekt a projektant častokrát nemá tú spätnú väzbu od toho publika, lebo s ním nie je v kontakte a to je úplne normálne, tak proste nedokáže zapracovať tak ten pohľad toho klienta do toho projektu, ako napríklad my. Kedy presne vieme, že toto sa hodí, toto klient ocení, alebo naopak, toto v danom projekte je zbytočné, poďme vymyslieť niečo iné, čo bude v podstate oveľa, oveľa lepšie. Čiže toto sú tie detaily, ktoré sú veľmi rozhodujúce a práve preto je dôležité pozerať na to, že nielen na aktuálnu situáciu v tomto momente, ale pozerať na to, že aká tá situácia bude od tie, dajme tomu, 2 roky alebo rok a pol, keď dostanem to stavebné povolenie. Aká bude penetrácia na trhu. Aké projekty budú vonku, koľko bude na trhu second-handových bytov. A vlastne na základe tohoto všetkého si vytváram tú perspektívu tej budúcnosti, toho, čo chcem stavať. Čiže ono to vôbec nie je jednoduché. Sú na to rôzne aj softverové riešenia, potom je na to know-how, ktoré máme, kedy my to vieme v tých jednotlivých lokalitách takto určiť.